Tak mnohí si určite poviete, že vyschnutá priehrada. No toto nikdy priehradou nebolo. Toto bolo ako protipovodňová zábrana, aby neprišla veľká voda do dediny. Tak tu je napríklad vidieť veľká plocha nevyužitá, ktorá je zarastená trávou a ani nie že pokosená, ale rovno zmučnená, čo je dneska vlastne nový trend, zmučniť trávniky a nie pokosiť, ale rovno zlikvidovať aj korene. Pritom by sa táto veľká plocha, už keď sme ju teda nechceli využiť na priehradu, dala využiť veselo ako pastvina pre ovce alebo kravy. No bohužiaľ pre dnešnú dobu modernú je lepšie mať lúku, na ktorej není žiadna produkcia ani pre prírodu, ani pre ľudstvo, ani pre zver. Tu je vlastne vidieť stály výpust. To znamená, že tu je vidieť, že tá voda nikdy nemôže ísť ani povrch. Vlastne ani na tom betóne to není vidieť, že by niekedy bola povrch. Je presne vidieť, pokiaľ bola. To znamená, že ledva tiekla. Nikdy sa to nedá uzavrieť, je to takto napevno. A keď si zoberiem, že výška hrádze je zhruba 5 metrov, tak ľudne tento výpust mohol byť pevne uzatvoriteľný a voľný výpust mohol byť od 3-3,5 metra, kde by sa vlastne udržalo na väčšej ploche by sa udržala vlahá voda a priehrada by mohla slúžiť ako na rybolov alebo na športové veci. Tu je vidieť vlastne ďalšia ekologická katastrofa, a to je rybičky, ktoré mi tu plávajú, a mnoho slimákov, ktorých sa pokúsim niečo pochytať a preniesť na iné miesto, lebo je mi to ľúto vodných slimákov zlikvidovať tým, že neodborne sme vytvárali priehrady. Takže nachádzam sa na opačnej strane protipovodňovej hrádze. Velice dobré pre okysličenie je, že tam boli takéto kaskády, z ktorých sa vlastne prevrácala tá voda a okysličovala a vytvárala vlastne okysličenú vodu vhodnú pre život rýb a všetkých vzácnych druhov vodných.